je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Táto stránka je určená iba pre tých, ktorí baví rozmýšľať. V tejto časti sa budeme venovať opäť šachu na stránke Chess.tempo. Nastavím si šipku, to som si mohol nastaviť aj pred natáčaním, ale nestalo sa tak. Takže prvá úloha. Som čierny, mám 3 ľahké figury, super má 2 ľahké figury a vežu, takže prehrávam o kvalitu. Mám šach, super má napadnutú dámu. No a tú vežu môžem vziať buď dámou, alebo jascom. No a treba prísť na to, čím. Ak by som to urobil dámov, ak by som vežu vzal dámov, tak tým prestanem kryť tohto strelca a prídem o neho. Ak to však zoberiem jascom, tak budem mať o figuru navyše. Nič mi nehrozí. Naopak superovi stále visí dáma. Takže by to mohol byť ten správny ťah. Jazdec na G8. Vyzerá to až príliš jednoducho. Dúfam, že som nič neprehliadol. Takže beriem vežu jazdcom. Nevidím tu naozaj nič, čo by mohol bielý zahrať. Zobral mi strelca, tak to som ani nevidel. No ale teraz je situácia, že máme obidvaja napadnutú dámu. Materiál je vyrovnaný. Keby som mu ja zobral dámu, on mi môže zobrať dámu, ale on od toho jazdca príde. Zatiaľ, čo môj strelec nie je napadnutý. Takže beriem dámu. On by mohol dať šach, ale to by mu nič neprinieslo. Tak zoberiem mi dámu a ja mu zoberiem jazdca. No, na úvod to bolo ľahké. Zodpovedá tomu aj ELO 1252. Pozrieme si chyby. Toto som nazval v minulom dieli vyťahovanie perly z ústrice. Keď má král pri sebe vežu, je v bezpečí. Ale ako náhle sa tej veže zbavíme, tak kráľ je naopak v hrobe. No a môžeme si dovoliť zahrať ťah veža na B8, pretože keby nám super tú vežu vzal, tak by dostal hneď mat. No a teraz zoberieme vežu a vyhrávame. Úloha číslo 2, ktorá bola chybná. To bola pomerne jednoduchá úloha, ale šachová slepota opäť zauradovala. Videl som, že tento strelec je vo väzbe. Všimol som si aj túto väžu, tú medzeru medzi kráľom a väžou, ale že stačí zahrať taký jednoduchý ťah, to ma nenapadlo. To mi nenapadlo. Takže ideme späť. Takže úloha číslo 2. Som čierny, mám vežu strelca. Super má tiež vežu strelca. Mám šach.
Teraz je otázka, či mám vziať väžu mojou väžou. Nasledovala by hromadná výmena. Ja mu zoberiem väžu. Ale ja tu mám potom medziťah. Takže ja mu on mi zoberie väžu. Som čierny. Takže ja mu zoberiem väžu. On ma musí zobrať so strelcom, ak nechce prísť o ťažkú figuru. No a teraz pravdepodobne očakával, že mu zoberiem tu toho strelca hneď ja a on mi zoberie môjho strelca. Lenže ja nemusím toho strelca zobrať hneď, ja môžem dať naskôr šach, čím si zachránim svojho strelca. Takže beriem väžu a teraz nie ťah kráľ na f7, ale ťah kráľ na d, ale ťah strelec na d3 a zisk ľahkej figury. Oproti včerajšku pohoda. Úloha číslo 3. Som čierny, veža, dokonca dve veže, strelec, super. Vežu, dve ľahké figury, to znamená vyhrávam o kvalitu. Tuto vežu kryje dáma. Pozriem sa, čo zahral biely v poslednom ťahu. A na B5. Neutočím mu na žiadnu figuru. Nekrytá veža. Nekrytá dáma. Nekrytý strelec. Tak nejako by som to mohol využiť. Môžem postupiť tým pešiakom dopredu. Bielý ma nemôže zobrať so strelcom, pretože by prišiel o jazdca. Ale môže bielý kľudne ustúpiť na A2 s tým strelcom. Zatiaľ mi nič nenapadá. Ovládam voľný stĺpec. Tento jazdec je tu dobre postavený. Bráni dvom ťahom. Veža na D2 a dáma na E3. Takže keby som potreboval, by som to mohol obetovať tam dámu, ale zatiaľ neviem, že čo, aký by bol z toho pre mňa zisk. Zaujímavá pozícia, ale zatiaľ žiadny nápad. Okrem toho ťahu A4, ktorý po ťahu strelec na A2 nevedie k ničomu. Veža na D4. Nekrytá veža. Takže to asi nie. Bielý možno hrozí aj ťahom jazdec na E3. Čím už nebude tá veža krytá. No, môžem sa ešte zachrániť na E2. Až keby prišiel ťah strelec na D1, tak by som o tú vežu aj prišiel. Neviem, obe dámy, či k niečomu vedie. Dáma na C4, strelec na C4.
Dostal by som tam vežu. By sa mohol vrátiť. Šach, no šach nie. Branie pešiaka. Niečo by tam bolo, ale nevyzerá, že by to stálo za tú obeť. No ale nič iné ako tá obeť dámy mi zatiaľ nenapadá. Takže ešte raz. Dáma na C4. Strelec na C4. Idem tam vežou. Čím hrozím? Šachom, zobraním pešiaka. Bielý strelec je na C4. Takže dáma na C4, strelec na C4, veža na D2. Teraz by sa mohol prípadne ten strelec vrátiť. To by nebolo dobre. Zobral by som vežou pešiaka na B2. A nevidím tam nič, čo by som zahral. Tento strelec je zatiaľ mimo hry. Sice kryje tú vežu, keby niekde dáma odišla. A čo keby som predsa zahral ten prvý ťah, čo ma napadol? Pešiak A4. Ústup. A potom by som zobral tohto pešiaka. Lenže tento ja sa skrie aj pole B2. Vyzerá to byť najlepšie postavená figura bieleho. Mohol by som čo zahrať. Nenašiel som hlavný znak tej pozície. Čo vlastne tu je? Zatiaľ niečo viem. Dobre postavený jazdec. Obeť dámy sa mi nejako nepozdáva. Ešte raz si pozriem tie dva nápady, čo som mal. Prvý nápad A4. Ústup strelca na A2. A čo ďalej? Druhý
druhým nápadom bola obeť dámy. Dáma na c4, strelec na c4. Veža na d2. Strelec na b3. Môžem zobrať toho pešiaka. A končím. On teraz ten strelec visí, že mať dve ľahké figúry za dámu. Nič moc. No a bielý si toho strelca môže zachrániť. Takže čo? Mal by význam ten ťah A4. Nie, že by som zablokoval prípadné unikové pole pre kráľa. Takže zatiaľ tomu kráľovi nič nehrozí. Čo zahrať? Alebo to skombinovať to A4 s obeťou dámy, aby potom sa ten strelec nemohol vrátiť sem na toto pole. Nebudem to naťahovať. Nevidím nič, takže idem A4. Nie. Dáma na b5. No o tomto som uvažoval. Ale prečo? Prečo dáma na f2? Prečo nie ústup strelcom na a2? Pozrieme si komentáre. No, myšlienka tejto hádanky je to, že postrelec na a2 by prišlo dáma na a4. Hrozí ma tu. Útok. A súčasne útok na toho strelca. Takže keby zahral kráľ na b1, tak by prišlo veža na d1, veža na d1 a dáma na d1. No pekné. Takže toto mala byť hlavná varianta. Takže tento ťah je v podstate vynútený, ak nechce prísť bielý o figuru. A toto bol pekný ťah. Dáma na a4. Vidlička, kde jednou ihlicou, jedným rotom je tento strelec a na druhý rot si chceme napichnúť kráľa. Pekné.
No, a som si uvedomil, že ten starec nebude na tomto poli krytý. Sice nebol ani tu, ale tu som to mohol využiť. Takže sme v minuse. Čakajú nás minimálne 3 problémy. Úloha číslo 4. Som čierny, mám väžu a dve ľahké figúry. Super, má väžu a dve ľahké figúry. Hrozí, že si postaví dámu. No a tomu ani nemám ako zabrániť. Takže pravdepodobne bude môjim cieľom mat. Inak z toho nemôžem vyviaznuť. Takže kde ten kráľ môže ísť? Jedine na pole H2. Môžem mu dať momentne ako šach? Môžem. Môžem ustúpiť jazdcom. Alebo môžem dať šach tým druhým jazdcom? Nie. Všade by som o neho prišiel. Takže jedine s týmto jazdcom niekde odskočiť. Keby to bol ťah jazdec na F1. Bielý musí predstaviť pešiaka. Toho pešiaka by som z vežou zobral. A je to mat. Inú má ešte obranu. Jazdec na F3. Jazdec na F3. Takže keby som zahral jazdec na F1, prišla by obrana jazdec na F3. No a vyzerá to tak, že by môj útok skončil. Pretože síce možno ani nie. Takže jazdec na F1, jazdec na F3. Ten jazdec by síce zabránil matu, ale bol by vo väzbe, tak potom by som mohol dať mat z pola G1 jazdcom. Takže tu bude v podstate mat jazdcami. Takže jazdec na F1. Očakávaný ťah. A teraz jazdec na G1 by mal byť mat. Nemôže ma vyhodiť. S týmto jazdcom je vo väzbe. Tu má šach, tu má šach. No. Tie polia sú teda kryté, šach tam nie je. Nemôže tam ísť. Takže jazdec na G1. Sme v pluse. Zaujímavý mat. Pokračujeme 5. úlohou. Som čierny. Mám väžu. Dvoch strelcov. Super, má väžu. Dvoch jazdcov. Takže výhoda dvoch strelcov ako vyšitá. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Ten král je úplne v rohu, čo by sa mohlo dať využiť, ak dostanem ťažkú figuru na základný rad. Čo vymyslím? Na tohto jazdca útočím dvomi figurami, ale je krytý pešiakom. Takže to asi z
som chcel povedať, nič nebude, ale možná, že z toho predsa len niečo bude, pretože tohto jazdca kryje práve tento jazdec s touto dámou. Takže keď zbavím tohto jazdca obrancu ťahom strelec na B3, by sa mohol bielý tým jazdcom vrátiť. Strelec na B3, jazdec. Nie, strelec na B3, strelec na C3, jazdec na C3. A nič som nezískal. Čo keby som začal ťahom strelec na D5. Môže ma zobrať buď dámou alebo jazdcom. Tak najskôr sa pozrieme na ten ťah jazdcom. Strelec na D5, jazdec na D5. Ja by som potreboval nejako odlákať túto dámu, aby potom hrozil ten ťah veža na C1 s matom. A môžem tú dámu nejako odlákať. Strelec na D5. Jazdec na D5. Ako využiť ten slabý základný rad? Môžeme povedať, že je slabý vďaka tej pozícii toho kráľa. Keby ten kráľ bol tu, síce by hrozili nejaké šachy, vežu by som si mal akože zachovať, aby som mohol ten môj vysnívaný ťah veža na C1 zahrať. Škoda, že je to tento pešiak. Sú obidve ťažké figúry na čiernej farbe. Strelec na H6, ale nie je tam krytý ten strelec, takže je to o ničom. Keby som zahral tichý ťah dáma na C6. Až potom začal s tými výmenami. Dáma na C6. No ja sa otočím tromi figurami, je krytý tromi. Takže zahral by som dáma na C6. S tým, že v ďalšom ťahu zoberiem tohto jazdca. Aby ma zobral vežou. Aby ma zobral jazdcom, tak príde o vežu.
by ma zobral damu. Tak môžem si dovoliť tú damu potom zobrať. Pretože tá veža je vo väzbe. Tento jazdec je vo väzbe a cieľom väzby je tá veža. No čo by mohol čierny zahrať potom? Čo by mohol biely zahrať potom ťahu? Dáma na C6. No, všetko je to založené na tomto jazdcovi, takže keby s ním niekde ustúpil jazdec na E3. Mám niečo potom už. Nič. Tak treba sa rozhodnúť, či vziať niektorého z týchto jazdcov. Alebo zahrať ten tichý ťah. Tak ideme si to ešte raz preskúmať. Takže strelec na D5. Beriem a dajme tomu jazdcom. Jazdec na D5. Keby som teraz to zobral dámou, tak biely mi zobere väžu. A to by asi nebolo pre mňa dobré. Strelec na D5. Jazdec na D5. Dáma na D5. Samozrejme nie branie dámy, pretože mu dám mat, ale keby najskôr branie veže. Ja sa môžem jedine vrátiť dámov. Prídem o dámu, nič. Takže strelec na D5 niečo v sebe má, ale nie je to, čo hľadám. Strelec na D5, jazdec na D5, dáma na D5. Berie väžu so šachom. Ja mám tú dámu tu, musím sa vrátiť, prídem o dámu. Keď zoberiem strelca na C3, bielý, dajme tu mi, môže zobrať toho strelca jazdcom. Takže jazdec na C3. A končím. No. Motiv musí byť niečo s touto vežou. To je kľúčom vymyslieť, ako tú väžu zobrať s matom. Tento ťah strelec na C3 vyzerá byť slabý. Takže ešte raz si pozriem ten ťah s tým braním jazdca na D5, strelec na D5, jazdec na D5. Počkaj, strelec na D5, jazdec na D5. A teraz ja zoberiem tú väžu. On zoberie väžu a príde o ľahkú figuru. Takže obyčajné počítanie. Strelec na D5,
jazdec na D5. Beriem vežu, získavam jazdca. Lenže je tu možný ešte ťaslec na D5. Dáma na D5. A vtedy príde tá matová hrozba. Takže bude to predsa len to branie toho srdca na D5. Hovorím to už teraz, ale mal som na to prísť o mnoho skôr. Takže strelec na D5. No a teraz to nedomotať. Teraz je tá správna varianta zobrať vežu a získať tohto jazdca. A mám ľahkú figuru. Ešte nemám. Tak musím sa vrátiť domov. Vyriešené, ale malo to byť skôr počítanie. Pokračujeme 6. úlohou, dúfam, že poslednou. Takže mám vežu a strelca. Super, mám vežu a jazdca. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Nejako využiť slabý základný rad. Ak by sa mi tam podarilo dostať s vežou, tak by to bol mat. Takže to je nereálne. Ale čo tu vlastne urobiť? Veža je pasívna, strelec. Jediné, čo môžem utočiť, je kráľ. Kráľ na G5. Keby šla veža na H3. Čo potom ďalej? Nič. Tak toto je zvláštna pozícia. Veža na G8. Rozím. Veža na G1. A jazdec je môj. Ako tomu bieli zabrani. Kráľom nemá kde uísť. Keby utekal jazdcom, tak tam dostane ten mat. Myslím, že by to malo byť vyriešené. No. Myslel som si, že je to vyriešené. Ešte je možná obrana jazdec na G3. Ale úvodný ťah by to mal byť veža na G8. Vytvára to peknú hrozbu. Ja si potom môžem dovoliť na to jazdca zautočiť pešiakom, pretože by som ho mal krytého. Ten jazdec by mohol odskočiť na E. 4 so šachom. No bude to ešte zaujímavé, ale myslím, že ten úvodný ťah môžem zahrať. Veža na G8. Alebo že by
Veža na D8. To by mohol čierny, teda biely, pokryť ťahom kráľa na C1 na tú hrozbu. Takže nádejnejšie vyzerá toto. Veža na G8. Tak idem na to. Veža na G8. Nie. Predsa to bolo veža na D8. Král na C1. Tak potaďal to som sa dostal. Rozmýšľal som aj nad týmto šachom, len som si povedal, že je tu veža. A mal som rozmýšľať trochu ďalej o povestnú ihlu v kope sena. Takto by som sa tej veže zbavil. Môže ísť tá veža na B4. Ale už teraz je ten šach krytý. No, dalo sa to vyriešiť, keby som spojil tie jednotlivé vedomosti, ktoré som v priebehu tej analýzy získal. Tento ťah mi napadol, toto v duchu ma napadlo aj tento ťah, mal som trocha porozmýšľať. Pretože po ústupe alebo po predstavení. No. Chyba bola, predčasne som to zdal s ťahom veža na D8.